Čo sa deje, dámy a páni? Vitajte späť pri novom videu o hre o tróny a dome draka. V tomto novom videu chcem prejsť všetko, čo sa stane v novej sezóne na základe toho, čo sme doteraz videli z oficiálnych fotografií a videí od HBO. Už sme len asi 6 mesiacov od toho, ako HBO konečne vydá druhú sezónu Domu draka, keďže už je február. Našťastie, nová sezóna je takmer tu, pretože sa zdá, ako by sme čakali roky, aby sme videli nové epizódy. Hoci máme ešte približne 6 mesiacov do premiéry prvej epizódy, už máme dobrú predstavu o tom, čo sa v novej sezóne stane. Nie len, že HBO oficiálne vydalo náš prvý teaser trailer, ale tiež bolo uniknutých stovky fotografií z rôznych zahraničných natáčacích miest počas filmovania ich druhej sezóny. So všetkými informáciami, ktoré doteraz máme, by sme mali byť schopní vytvoriť základný náčrt toho, ako sa sezóna odvinie. Dobre, teraz sa pozrime, čo sa stane v prvej epizóde novej sezóny. Vlastne ste už videli, kde sezóna začne. Ak ste videli HBO-vo nové video, uvidíme Oneru, ako sa pozerá na zátoku Shipbreaker Bay priamo pred Storm's End, kde jej syn zomrel na konci minulej sezóny. Ako všetci viete, toto je miesto, kde jej syn Luke nesie valyrijský oceľ potom, ako ho nejasne pohltil jeho drak nad zátokou. Bolo tam záber na niektorých rybárov na brehu zátoky Shipbreaker Bay. Možno našli jeho telo a priviedli ho na breh, alebo len jednoducho dali Renej vedieť, čo tam videli. Nikto nie je naozaj istý, či Naira uvidí telo svojho syna alebo jeho draka plávajúceho vo vode. Ale podľa výrazu na jej tvári sa zdá, že jej najhorší strach je potvrdený. Luke nesie valyrijský oceľ, je mŕtvy a to bude len jedna z mnohých šokujúcich udalostí, ktoré sa odohrajú počas tanca drakov. Teraz, ak ste čítali Oheň a krv, potom viete, že to je chvíľa, keď Daemon posiela Onere list z Harrenhal s požiadavkou na pomstu za jej syna. V tom liste Daemon hovorí, že chce syna za syna. To je vlastne názov prvej epizódy. Teraz sa Dom draka bude mierne líšiť od toho, čo George napísal v Ohni a krvi. Ako všetci viete, Daemon nebol v Harrenhal, keď sa dozvedeli o smrti Luka v show. Ešte bol na Dragonstone s Onerou, keď sa to dozvedeli. Teraz namiesto poslania listu uvidíme, ako Daemon má túto konverzáciu s Reneverom skôr než opäť opustí Dragonstone. Bude požadovať syna za syna a to je chvíľa, keď by sme mali vidieť Daemona posielať vojenskú výpravu Azariu alebo možno dokonca niekoho iného, aby poslali vraha do pravého kľúča za pomstou. Myslím, že to je to, čo ich vidíme diskutovať v tejto novej scéne práve tu. Tu máme nášho úzkeho držiaceho malé čierne zasadnutie rady na Dragonstone, keďže Daemon bude preč väčšinu sezóny. Musím veriť, že majú túto konverzáciu v tejto scéne, kým je ešte tam. Potom uvidíme, ako Daemon odchádza do Harrenhal pred koncom epizódy. Počuli sme tiež, že v tejto prvej epizóde uvidíme aj Winterfell. Rhaenyra a jej ďalší syn Jace nesú valyrijský oceľ, budú letieť do Winterfellu v tejto sezóne, potom čo urobia zastávky vo Vale a White Harbor. Jace bude na ceste do Winterfellu, aby uzavrel alianciu s domom Stark. Otváracia scéna v Winterfellu nám môže dať úvod do pána Creegana Starka skôr než Jason príde. Nemyslím si, že Jasona uvidíme tam tak skoro, pokiaľ ho nemajú prísť do Vale a White Harboru neskôr. Teraz pred koncom epizódy uvidíme jednu z najšokujúcejších chvíľ tejto sezóny. To je, keď krv a Syr vstúpia do Červeného útesu a zaútočia na Ellen a jej synov. Je tu skvelý záber na túto scénu práve tu, keď Selene držia čepeľ pri krku. Ak obraz skutočne zväčšíte, vyzerá to, ako by už vytiahli nejakú krv, Elena bude bohužiaľ musieť rozhodnúť, ktorý Sunday vykoná. Predstavujem si, že táto scéna a dokonca aj epizóda zapália internet po jej skončení. Bude ma zaujímať, ako budú fanúšikovia reagovať na Daemona, vediac, že on bol ten, kto nariadil zásah. Teraz v nasledujúcej epizóde uvidíme pohrebný obrad po celom meste. Budú jazdiť ulicami kráľovho prístaviska, zatiaľ čo každý oplakáva stratu Aegona a Halininho malého syna. Na tomto zábere Eleny môžete vidieť niektoré horiace žeravé častice vo vzduchu, to je pravdepodobne zatiaľ, čo páli jeho telo, po tom, čo jazdili cez kráľov prístavisko. Teraz sa zdá, že počas tejto scény môže v kráľovom prístavisku vypuknúť nepokoje. Ak sa pozriete na šaty, ktoré Alicent nosí počas pohrebu, vyzerajú byť tie isté, ktoré nosí, keď uteká o život. Počul som, že nepokoje sú pravdepodobne kvôli jedlu alebo jeho nedostatku. Opäť raz obyvatelia kráľovho prístaviska hľadujú a chcú byť krmení tými, ktorí majú peniaze. Vlastne som si myslel, že by sa to mohlo stať neskôr v sezóne. Ale po tom, čo som videl, čo majú na sebe, myslím si, že by sa to mohlo stať v druhej epizóde, budeme musieť počkať a uvidíme, ako sa scéna skutočne odvinie. Po smrti malého Harisa Aegon bude chcieť pomstu sám.
Pošlú Erika Karga na Dragonstone vydávajúceho sa za svojho brata, vtedy sa títo bratia stretnú proti sebe až do smrti veľmi podobne ako bratia Clegane-ovci v Hre o tróny. V druhej epizóde uvidíme aj malú bitku. To bude bitka pri horiacej mlyne, keď sa Bracketovci pobijú s Bloodsquadmi. To bolo vlastne akosi nastavené v prvej sezóne, keď sme videli, ako Velon Bloodsquad bojuje s mužom z domu Bracket pred Hírou, kým bola v Storm's Ende. Toto bude prvá oficiálna bitka Tanca drakov. Teraz uvidíme, ako Daemon obsadí Harrenhal, ale nebude tam žiadna bitka, pretože nie sú pripravení čeliť jeho drakovi. Bohužiaľ nemám žiadne konkrétne informácie o tom, čo sa stane v tretej epizóde. To môže byť epizóda, kde uvidíme, ako Daemon pod Werewolfom v Harrenhal oťatí niekoho hlavu. Alebo to môže byť epizóda, kde uvidíme nočnú stráž. Do tretej epizódy Jase dorazí do Winterfellu a spriatelí sa s pánom Creeganom Starkom, vieme, že pôjdu spolu na múr navštíviť nočnú stráž. Myslím, že tretia epizóda znie celkom správne. Keďže sa už v prvej a druhej epizóde deje toľko vecí, teraz štvrtá epizóda bude bomba, pretože vtedy uvidíme prvú veľkú bitku pri Rock's Rest. Najprv uvidíme druhý západ slnka a Dale, kde Sir Criston Cole sťahuje hlavu Lorda Darkleda za to, že sa postavil na stranu Ron Arva. Potom uvidíme ich armády pochodujúce na pole pri Rock's Rest, kde sa všetko rozpadne. Bitka by mohla byť veľmi pripomínajúca pole ohňa v Hre o tróny, keď Daenerys spálila armádu Lannisterovcov, lenže toto bude oveľa väčšie, keďže v bitke bude 3 draky. Predtým, než to všetko skončí, toto je miesto, kde dostaneme peniazový záber na Amona jazdiaceho na Vege, keď sa chystajú čeliť Rhaenys a jej drakovi Melis. To bude pekelný pohľad, keď sa Aegon a jeho drak Sunfyre pripoja k boju. Bude to niečo, čo sme ešte nikdy predtým nevideli, drak zomrie, zatiaľ čo ďalší je zle zranený. Nie len to, ale Aegon utrpí zranenia, ktoré ho na nejaký čas vyvedú z železného trónu. To je chvíľa, keď uvidíme Amona chcieť si sadnúť na železný trón v 5. epizóde. Keď sa Aegon lieči zo zranení utrpených v tej bitke. 5. epizódu by sme tiež mali vidieť ďalší obrad v kráľovom prístavisku, keď je drak povedaný vystavený na obdiv všetkým. Okrem toho nie je veľa informácií o tom, čo sa stane v 5. epizóde. Väčšina záberov z prvého oficiálneho teaseru od HBO je z prvých 4 epizód. Dúfame, že uvidíme viac z ostatných epizód, keď vydajú ich plný trailer. Nemám veľa informácií ani o 6. epizóde. To by mohla byť epizóda, kde sa drakovia semienka spália zaživa na Dragonstone potom, čo sa pokúsili osedlať drakov. Vieme, že niektorí z nich sa spália, pretože drak nedovolí len tak niekomu, aby ich osedlal, aj keď majú v žilách krv draka. Teraz 7. epizóda bude obsahovať záhadný záber na Ellison, ako stojí pri jazere. Nikto nebol schopný potvrdiť, kde to vlastne v Westerose je. Vieme len, že sa to stane v 7. epizóde. Mnohí fanúšikovia veria, že Ellison tam stojí, aby oplakávala stratu, alebo možno dokonca požiadala o odpustenie za to, čo sa stalo. Neviem. Ale veľmi ma to zaujíma a chcem to zistiť. Tiež uvidíme, ako Adam Zhale prisahá vernosť Rhaenyra v tejto epizóde. To je, kde vidíme Oneru a Cyraxa na pláži pred Adamom Zhale a jeho novým drakom Zee-Smoke. Ak si spomínate, Zee-Smoke bol drakom Leonora Valeria predtým, ako predstieral svoju smrť a ušiel z Westerosu. No teraz, keď je preč, Adam Zhale bude jazdiť na svojom drakovi do bitky za Anéru. Preto si myslím, že uvidíme drakovia semienka horieť v 6. epizóde, pretože Adam Zhale už osedlal Zee-Smoke a prisahal vernosť Rhaenys do 7. epizódy. Bohužiaľ, sezóna bude mať len 8 epizód. V poslednej epizóde sa Rhaenyra a Daemon znovu stretnú v Harrenhale a nakoniec uvidíme aj Lauru Corlys Valeria, ktorá bude počas sezóny väčšinou neprítomná, odíde z domova Driftmark v plnej bojovej zbroji, keď sa vydá do bitky, ktorú neuvidíme až do 3. sezóny. Je to škoda, že bitku v Gauntlet neuvidíme túto sezónu, ale aspoň vieme, že sa máme na čo tešiť v 3. Veď predsa bitka v Gauntlet je známa ako jedna z najkrvavejších morských bitiek v histórii Westerosu. Budem veľmi nadšený, keď konečne uvidím Sea Snake vo všetkej jeho sláve. Práve predtým, ako stratí takmer tretinu svojej obrovskej flotily. Hoci druhá sezóna bude kratšia, verím, že epizódy budú oveľa vzrušujúcejšie a zaujímavejšie, než čo sme doteraz videli. Viem, že nie som jediný, kto je pripravený ich sledovať práve teraz. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o týchto epizódach nižšie. Na čo sa tešíte? Ako vždy chcem poďakovať všetkým za sledovanie ďalšieho videa. Dúfam, že všetci máte skvelý deň.
Uvidíme sa opäť veľmi skoro. S Bohom.